Slovensko má nejnižší hustotu obyvatelstva na světě. Rozlehlá a ľudoprázdna krajina s dávnou historiou vzbudzuje u mnohých zvedavosť. Vydává se do něj aj mladý študent s partiou za dobrodružstvom do najodľahlejších stepí. Do miest, kde nie je nič, iba rozlehlé pláne pod veľkým modrým nebom. Cestuje naprieč celou krajinou od západu na východ. Cesta mimo ciest mu umožňuje lepšie spoznávať nomádov pasujúcich stáda okolo bielých jur. Pri potulkách mongolskom ani len nechce veriť, že ide o potomkov ľudí, ktorí podľa dobových historikov rozsievali strach po celej Európe. Nomádská filozofia ho začína fascinovať, siaha po jej histórii. Nikto v dejinách sveta ani z polovice nevládol takému veľkému územiu ako Džingis Khan a jeho vnúci. Kopytá koní mongolských bojovníkov sa brodili vodami každej rieky a jazera od Pacifiku až po Stredozemné more.